Peter Pellegrini úplne rozdrvil na prach svojho protivníka na post prezidenta. Toto nie je iba prázdne konštatovanie. Podľa televízie TA3, ktorá si nechala vypracovať prieskum na názor Slovákov, na duel v televízii Markíza je jednoznačný výťaz práve Peter Pellegrini. Ten podľa Slovákov úplne s prehľadom prečil Ivana Korčoka v každej kategórii, čo sa týkalo argumentácie, vystupovania a profesionality. Korčok podľa Slovákov bol až prehnane premotivovaný, doskakoval, urážal a pôsobil celý čas nervózne. Pokiaľ by sa premietli tieto výsledky do volieb, tak Pelegrini by získal až 60% zatiaľ, čo Korčok ledva 25%. Samotný prieskum nemôžu brať na ľahkú váhu už ani podporovatelia Korčoka a tej progresívnej liberálnej časti obyvateľstva, pretože sa konal až na vzorke 22 tisíc obyvateľov. Televízna debata podľa odhadov patrila medzi najsledovanejšie relácie za posledné obdobie. Reakcia Slovákov po dueli Pelegrínyho s Korčokom hovorí za všetko. Pelegríny je suverénny víťaz prezidentských volieb.